Dobrý deň, moje meno Barbora Znamienková. Možno pýtate, čo tu ty tak robíš? Dnes sme prišli do divokej prírody hľadať nejakú tú faunu a flóru. Možno pýtate aj, prečo ty tak oblečená? No to preto, aby sme splynuli s prostredím. Poďte za mnou. Aha, pobytové znaky Homo sapiens. Najhorší invázny druh. Vidíte to? Schránka starobylého živočícha. Tí tu kedysi žili. Obývali tieto piesočnaté pláne. Áno, je to tak. Takéto obrovské mekýše kedysi obývali naša zem. Sú to najbližšie príbuzné dnešného slimáka slizniaka, ktorý sa pohybuje presne v takýchto extravilánoch. Zasekla. Práve sa pokúšame nájsť jedno z najnebezpečnejších zvierat nášho územia. Toto doma neskúšajte, pokiaľ nie ste trénovaní odborník. Mamba čierna. Už ju cítim.